Príde deň. Pretucha mi to hovorí. Veľký bojovník a tajomný chodec ti pomôže splniť úloh. Keď si spravodlivosť. Ja len viem, že ten chlap mi zabil brata. A za to budem visieť. Nasadí čiernu masku. To mám nosiť masku. Alebo havrana? Čo je? Johnny Depp v dobrodružnej kinopremiére z divokého západu. Osamelý jazdec. Už čoskoro na Jojke.